Čauky mňauky, zdraví vás Myšík. Opäť sa ešte hlásim z veľkej ceny Kusaby, pretože tu máme jednu dôležitú vec a to, čo vlastne to Kusaby znamená. Na toto, ak si spomínate, bola vyhlásená taká mini súťaž v diskusnom fóre a vy ste mohli počas celých tých 2,5 mesiaca skúsiť napísať nejaký svoj tip alebo čo to znamená. Prišli veľmi, veľmi zaujímavé tipy, ja ich tu mám pri sebe aj napísané a určite si chcem ich s vami prečítať, aby sme si ich mohli pozrieť. Určite si ich spolu prečítame a samozrejme vám aj prezradím, čo znamená Kusaby, ale teda najprv by som začal vašimi odpovediami a vašimi tipmi, ani nie odpovediami. Kusaby je 7. album japonskej chlapčenskej skupiny Katun, vydaný 27.11.2013. Pesnička Kusaby bola titulnou skladbou. Veľmi teda oceňujem tento tip, kde je aj uvedený presný dátum a takisto, že to bola titulná skladba albumu. Ďalší tip bol, Kusaby znamená klub usmievavých šachistov a bojovníkov, a to i mi uchádza, ešte niečo, keď mi napadne, tak napíšem. Už nám autor tohto príspevku nedopísal to ičko, takže žiaľ Bohu, toto asi nevyhodnotíme úplne ako tú najlepšiu odpoveď, ale uvidíme. Ďalšia odpoveď bola pomerne dlhá, ja možno prečítam ten začiatok a tam ste tipovali, že Kusaby znamená klin, teda nástroj, ktorý veci buď rozdeľuje alebo spája. Veľmi, veľmi zaujímavé. Takisto jeden z názorov alebo tipov bol, že Kusaby je japonská ova. Napíšem prosím dole do komentáru, čo znamená ova, toto by ma veľmi zaujímalo. Ďalší z tipov, čo znamená Kusaby, bolo, že ahoj, možno myslený pozdrav v japonštine, alebo iba jednoducho, že tam bolo napísané ahoj. Veľmi svojská odpoveď bola takisto, čo znamená Kusaby. Kusaby je auto od Mazdy, takže výhľadovie to bude hlavní cena v sezóne. Aj takáto odpoveď bola. Fanúšik alebo auto tohto príspevku je zrejme vodičom auta Mazdy, keď ju tu vyslovene spomína, nie Toyota alebo iné japonské auta. Takisto ste tipovali, že Kusaby je niečo ako japonský román. Možno nejaké napísané. Každopádne dosť vás to ťahalo do toho orientu alebo na ten východ. No a ešte toto bolo tiež veľmi zaujímavé. Kusaby pospátku je iba suk. Nevím síce, co suk ve slovenštine znamená. Takisto odpoveď, ktorá ma veľmi pobavila a vlastne som si ju nevedel ani vysvetliť. No ale každopádne s Jomkým sme prešli tieto vaše odpovede a tipy. A dve nás tu zaujali najviac. Najviac nás teda zaujal práve ten výklad toho, že je to klub usmievavých šachistov a bojovníkov a to imi uchádza. To malé i, Jan 6.6, to malé i ťa pozývam na kofolu alebo na zlinu na námestí v Lamači, ale za toto žiaľ Bohu tú cenu nemôžeme udeliť. Ale rozhodli sme sa teda udeliť cenu Kusaby, čo znamená Kusaby, za tip, že je to auto od Mazdy, takže výhľadovie to bude hlavní cena v sezóne. Mne sa páči ten optimizmus, že v šachových turnajoch bude ako hlavná cena auto. Toto by sa malo zaviesť plošne na všetky minimálne československé turnaje a tým pádom môžeme týmto oficiálne oznámiť, že Honza Rusnák, gratulujeme ti a získavaš túto krásnu knižku Position Masterpieces. Verím, že ti to pomôže v tvojich partiách, lebo aj naše spoločné partie, ktoré sme hrali, boli veľmi, veľmi zaujímavé a inšpiratívne. Masterpiece by som ich nenazval, ale rozhodne sa teším na nejakú spoločnú partiu. No a čo znamená vlastne to Kusaby, lebo to som vám slúbil, že vám poviem. Nie je za tým žiadna veľká veda alebo nič obrovské. Jednoducho rozmýšľal som nad založením jednej spoločnosti a hľadal som názov alebo slovné spojenie, ktoré v zásade neexistuje a nejakým nedopatrením sa mi spojili tieto písmena. Vymyslel som slovo Kusaby, ale to management tejto firmy odmietol, takže som si to nechal v zálohe a nazvali sme s tým Jonky, s Jonkým pod týmto názvom
celý turné alebo celú veľkú cenu Kusaby a tým pádom sme sa možno aj trošku odlíšili od tých všetkých turnéov. Takže nič veľké za tým nebolo, ale som rád, že ste tipovali a naozaj ten japonský nádych tam bol častokrát cítiť aj od ľudí, s ktorými som sa o tom rozprával. Budem sa na vás tešiť, ak sa vám veľká cena Kusaby páčila, no určite nechajte like, odber alebo komentár. Uvidíme, či vymyslíme opäť nejakú veľkú cenu alebo nejakú šachovú ligu, internetovú ligu aj v nasledujúcej sezóne. No a toto je naozaj už finálna bodka za veľkou cenou Kusaby. Čauky mňauky, zdraví vás Myši.